Ples oficiálne otvorili sabrážou a tancom profesionálnej dvojice Radoslava Grimelová a Andrej Skok. Už druhý ročník plesu stredoškolákov Noche Latina zorganizovala žiacka školská rada pri strednej odbornej škole obchodu a služieb v Prievidzi a študentská firma Flash Volves pri obchodnej akadémii v Prievidzi. Keďže ples pripravovali študenti Kaliny, pozvali aj riaditeľa školy. Chceli odprezentovať výsledky niekoľko týždňových príprav. Veľmi som nadšený a veľmi som rád, že sa spájame školy, že sa spájame stredné školy. Hoci to nie je myšlienky nejakého riaditeľstva jednej školy, aj to z myšlienky študentskej rady. Čiže podporujeme a som nadšený a som veľmi rád, že vedia aj spoločensky žiť. Dušou plesu bol aj tento rok predseda žiackej školskej rady Braňo Gigac. Je to veľmi veľa aktivít, od zajednania sály, vybavovania účinkujúcich, predaj lísko, zajednanie cateringu, nápojov a všetko, čo k tomu patrí. Braňo sa priznal, že niekoľko nocí nespal a aj pred plesom celý deň na všetko dohliadal. Do Domu kultúry s kapacitou 100 ľudí sa prišli zabávať študenti z celého regiónu, z Prievidze, Novák a dokonca až z Partizánskeho. S prípravami pomáhali aj študenti z obchodnej akadémie prostredníctvom ich študentskej firmy. Na začiatku nášho vzniku predávame spolužiakom a učiteľom akcie, vlastne získame základné imanie a potom musíme si spraviť podnikateľský plán, v čom budeme podnikať, aké produkty budeme predávať a podobne, aké akcie budeme robiť, či už na škole alebo pomimo školy. Aj program študentského plesu patril mladým. Predstavili sa parkouristi Three Run Club a tanečná skupina The Bravers. My sme si robili taký kvázi prieskum trhu, že čo vlastne mladí chcú, akú hviezdu večera, a vyšlo nám jednoznačne, že keď sa jedná o Latino, že to má byť Mario López. Ples bol výbornou príležitosťou pre mladých vstúpiť do spoločnosti. No ja sa musím priznať, že som sa pripravovala len naozaj veľmi v krátkosti, ale tak dúfam, že úspešne. Ja pred 2 hodinami som sa okúpal a obliekol. To bolo všetko. Je to váš prvý spoločný ples? Áno. O koktejly a nápoje sa staral jeden z úspešných absolventov Kaliny, Jaroslav Mihálik. O čo majú mladí taký najväčší záujem? Mladí radi skúšajú a nejaké tie nové trendy, ktoré sa dostávajú, či už je to v rámci nejakých tých značiek alkoholov, ktoré prichádzajú s novými produktami. Všímajú si ich, mladí si veľmi, veľmi všímajú tie nové produkty, takže stále je to vždy o tom byť trendy aj s nimi. Druhý ples stredoškolákov bol úspešný a dá sa predpokladať, že v Prievidzi už bude tradíciou.